Čau, tady Mr. Crash, já vítám vás u nového videa. V tomhle videu uděláme reakci na Moonovo video. Zablokoval jsem kamarádůvi účet, nebude spokojený. OK, pojďme se na to podívat. Merch.sk, no tak garancia dodania do Vianoc je do 18. decembra do obeda. Takže nakupujte, kým je ešte čas. Užite si video. Ľudia, pamätáte si niekto na PlayStation 2? PS2, kto tu pozná PS2? Pretože toto playko vyšlo Asi relatívne v nikdo, kdo období, se bude dívat na tohle video, ale nechci kritizovat, možná někdo jo. Napište když tak do komentů. kedy som sa ja narodil a ja som na tomto PlayStatione vyrastal. Hral som na tom Burnout 3, Simpsons Hidden Run, o môj bože, GTA San Andreas, no hra, ktorá mi najviac ukvitla proste v srdiečku, je hra Indiana Jones, niekedy z roku 2003 alebo 2004. Tá hra, vy si to teraz neuvedomujete, decka, lebo vy už teraz máte proste GTA 5, Minecraftiky zo shaderami, neviem čo všetko. Indiana Jones v roku 2006-2007 Já na tom... vlastně upřímně hry moc vůbec nehraju. Vlastně vůbec nehraju hry. PlayStation, o môj bože, neuveriteľné dobrodružstvo, neskutočné objavovanie, neskutočné zaseky pri veciach, ktorým som absolútne nerozumel a musel som ich nejak rozluštiť. A kto hral tú hru? No tak kamo, ten level s tou chobotnicou, to je trauma, jo. O to sa nebude baviť. No teraz je rok 2024 a svet sa posunul tak neuveriteľne dopredu, aj čo sa týka grafiky a počítačov a herných konzol a neviem čo všetko, že to, že čo niekedy... Já si myslím, že to nebude herní video, možná ne, uvidíme. V porovnaní s dnešnými hrami. Pretože dnešné video sponzoruje Nvidia a notebook, ktorý tu mám, no tak je Asus Zephyrus G16 od Asusu, ktorý má grafickú kartu od Nvidia. Je to takto grafická karta Nvidia GeForce. To měl být původně počítač, který mám, a teď by tady ta reakce vycházela na Asusu, ale vlastně nemám Asus, mám Acer. Tak 4090. No a keďže sme sa bavili o Indiana Jonesovi, tak dneska tu máme, kámo, Indiana Jones and the Great Circle. Je to jedna z najnovších hier, čo teraz vyšla, ktorá obsahuje akurát grafické funkcie, OK, to ani neznám jako. ktoré Nvidia ponúka. Len pre predstavu, aby ste vedeli, že ako je táto hra obľúbená. Na Steame má 9 z 10, jo. A na Google to má hodnotenie 9. Já už mě se musím přiznat, že moc nevím, jestli je tady to hodnocení velký nebo malý. 55% od hernej komunity. Nehovoriac o Games.cz 10 z 10. Kámo, dobre, ideme tú hru spustiť. Takto, ja nikdy nehrám tieto hry dlhšie ako pár dní. To znamená, že túto hru som Nehraju hry vůbec. si kúpil cez kamarátov účet zo Spojených štátov, u ktorého som každopádne bol počas točenia tohto videa. A teraz k nemu idem v januári znova, takže sa môžete pripraviť na videjko. Takhle mu zabane ten účet. Že aký je život v americkej rodine, už som sa s ním o tom bavil. A trochu som môjho amerického kamaráta potrolil, pretože keď som využíval kód na túto hru cez jeho účet, tak som mu omylom prepol Steam účet na európsky. A teraz on ako Američan si hry, žiadne hry nemôže kupovať a teraz ho akorát na Steam zdraví. A toto nemôže nic kúpiť, no, to bych nechtěl. nastavenie si môže zmeniť až o 3 mesiace, takže som mu v podstate zablokoval touto hrou celý účet. A vidím, že už 3 hodiny hral, takže ja urobím ďalší troll a vymažem celý progres. Hej kámo, to ja je zlý, to je zlý. This game needs a controller. Mám kontroler od Xboxu? Kde mám kontroler? O 2 minúty pozdej. Hahaha, kontroler mám, ale mám iba takýto krátky kábel, takže o môj bože, toto nie. Toto je hrozne krátke. That's what she said. Ale nevadí. Prežichuj. Známej mím. Ježiš. O môj bože, čo som to spravil. OK, takže kým sa mi zapne hra, tak vám vysvetlím, že aké všetky funkcie Nvidia implementovala do tejto hry. Jednou z týchto funkcií je funkcia Ray Tracing, ktorá na výpočet obrazu využíva sledovanie paprskou nový, že prostě tam máš jakoby odlesky světla, pokud nemýlim. vychádzajúcich z pozície pozorovateľa. A prsky svetla, tak ako v skutočnosti, od rôznych povrchov niekoľkokrát odrazia, takže ten vizuálny efekt tej funkcie je extrémisticky realistický. Jo, jasne, to je mnohem víc pak realistický. Ray Tracing mimoriadne verne simulovať odrazy, tiene a lom svetla, presne tak, ako ich vnímame v reálnom živote. Avšak tentokrát priamo v hrách. Čo si teraz za chvíľu ukážeme? Tieto odrazy môžete hlavne vidieť na skle alebo na nejakých lesklých povrchoch, na nejakých kovoch. Jo, to je určite dobrý. Na globálnom osvetlení. Takže wait, ideme do options. Všetko si dáme na Supreme, kámo, mám 4090 v tomto noťase. Prečo by som mal používať by si používal, že to je malý. A tu je tá funkcia Path Tracing, ktorú si zapneme na Full Ray Tracing, o môj bože. Samozrejme, toto môj počítač, či už mám 4090 alebo nie, proste bude zabíjať. Akože tie FPS-ka pôjdu nižšie. No tým to nekončí, pretože Nvidia tu má implementovanú aj funkciu DLSS Super Resolution a DLSS Frame Generation. Super Resolution v podstate upscaluje obraz, takže ho vyrenderuje v podstate v nižšej kvalite a cez umelú inteligenciu ho dokreslí do vyššej kvality. A Frame Generation robí v podstate to isté. Ja teď neviem, jestli to môžu říkat, asi určitě, proč bych nemohl. Mi občas přišlo oznámení od YouTube, jestli jako to může pracovat s mým obsahem na rozvíjení AI.
Takže já mám rád jako AI hodně a jestli AI půjde i do her, tak si myslím, že to bude vypadat jako víc realisticky 100%. Ale s FPS-kami. To znamená, že hra môže napríklad bežať na 60 FPS-kách, ale potom sa tam medzi snímkami generujú tzv. Medzisnímky cez umelú inteligenciu, kde máte v podstate pocit, že hra je plynulejšia, aj keď v podstate tie medzisnímky sú generované umelou inteligenciou. Vyzerá to brutálne vierohodne a zároveň to nebere až taký výkon. Nevím, jestli se mi to jenom zdá, ale co když je tady to celý video jenom propagace, jako ne, není. By to malo ísť na natívnych FPS-kách. Čo ti dáva, kámo, New Game? Toto je môjho amerického kamaráta slot, takže my mu tam nebudeme chodiť. Ne, měl jsem mu tam jít. Ideme na vlastný. Keďže ja som úplný noob v hrách, v nových hrách, tak si dáme Very Hard. Já taky, no. Tu mám mapu. Ja animujem lepšie. Ňa. OK, čo to je? X-ko. Tak jo, tak poďme. L-ko, čo je? L-ko, takto. Hej, kámo, to je neskutočné. Jo, ta kvalita je asi lepší. Nevím, jestli už je v tom ta AI, ale jo, tohle už asi bude podporovat ta AI. Kámo, to je hrozný bojko. Ty si hrozný strašpitel. Ještě bych trošku vylepšila asi křik. Baťoch. Na munomerž.sk môžete nájsť lepší baťoch, teda jak je toto. Takto počkaj, ja to zmením. Takto, jo, já OK. Teraz... Já mám takovejhle, teďkonc mám na sobě takovýhle náramek, jo. Byste viděli. Plus mám ještě hodně věcí od Muna, jo. To si nebudu vám lhát. Toto by som, ja by som nemohol. Tak tohle bych nedal, já mám strašnou Indiana arachnofobii. Jones. Ja by som tu hodil Káďo. Arachnofobici, toto je mňamka. Remove GG. Drzne, ja ich tam pekne nechám, len ho pekne kusniť. Please, hurry. Please hurry. Co když Dobře. It was. Filling up my truck, yeah, you want that. Ty predpovídaš K-pop? Nečum. Klíče pop. Au! Počkaj, ja som ho zbil? Jak ho zbijem? Prečo ho nemôžem zbiť? Au! Stratil som trošku srdiečka, jo, akože veľmi tu srdiečka nie sú jak v Minecrafte, ale toto, hej, ja som nemal dostať pod ruky túto hru, preto čo mám teraz robiť? Počkaj. Zrenia! Môj bože, tak, dobre. No, senior. Počkaj, ja to preskočím. Psych. Čo mám robiť? Počkej. Hej, kámo, pozri sa, k tomu urobím 360 ešte. Čus je tady a vítejte u tohohle videa Parkour mýma očima další díl a už nevím ani který. Tak čo keby som sa... Tady parkourista po party. Hodil som mu to, dobre, OK. Už som na to prišiel. No ja som vedel, že to je Už tu nemám kamoša na to, aby mi pomohol, však samozrejme, Betrayal level 100. Poďme, zvládneš to! GG, asi už ne. To, ťahaj, prosím, sa chci Indiana Jones, kámo. Dáš to, hej, ja ti verím. Poďme, potrebuješ sa vyťahnuť, kámo, áno, makaj. Proste, common Indiana Jones. V pohodě, na pohodu. W, čo ti poviem, bezo mňa si 0, OK, a teraz ideme znova zdrhať za niečím. Hello, motherfucker. Môj bože! Jelikož hry nehraju, tak pokud tady bude 30 lajků, tak natočím herní video. Shiftom ja utekám, ale na kontroléri to nedokážem až na klávesnici. Aj tak som to nedal, alebo dal? Dal som to, nedal? OK, toto je o mnoho lepšie, takto sa mi to páči, akurát teraz neviem, že kde mám ísť. OK, takže ľudia, toto už sa zdá, že už sa nič nedeje, ako prší, niečo sa tu možno stane. Stane sa tam určite niečo, inak to nejde. Pozrite sa, toto je presne to, o čom som hovoril. Vidíte proste tie paprsky na rôznych materiáloch. Toto je proste ray tracing a ten path tracing rovno, že proste toto svetlo sa odrazí proste odtáde, potom sa odrazí tu o stenu a potom sa odrazí sem, takže je to proste ultra realistické. Pozrite sa na toto, proste toto je úplne... Aj díky tým novým systémom. Krásny odlesk na oceľovej, ja neviem ani čo to je to kôž, jo, je to kôž, na oceľovom povrchu, alebo toto... Se mi líbí nejvíc ty odlesky, je takový hezký. A do toho ten môj tieň. Proste teraz, keď sa pozriem dolu, tak to vyzerá ako fotka, jo. Toto je čistá Praha, kámo, 1KK proste v centre. Jestli by si poznal, že to je fotka, myslím, že by si poznal, že to není úplně totožná fotka, ale i když z nějakého dobrýho úhlu možná, jo. Neviem, kto si. Ale môžem bežať, pretože som Indiana Jones a mám veľkú kondičku. Jej! Hej, aj 360 tu môžem robiť. To svetlo, pozeraj sa na to, ten fond! Jo, to svetlo je taky dobrý. Týpek chce tu spavnul. Chcel ukázať, že ako táto hra vyzerá so všetkými funkciami, ktoré Nvidia prináša do takýchto... Jo, určite v pohode.
nás jako aj v ďalších asi hrách. to není zas taková novinka jako nějaká super ultra, ale myslím, že je to určitě dobrý krok, jako ty hry budou hezčí. Ako je napríklad Forza alebo Alan Wake a tak ďalej a tak ďalej. Tých hier je vážne spústa. To znamená, že ďakujem veľmi krásne Nvidia za sponzorovanie tohto videa a za to, že som mal možnosť si túto Indiana Jones hru zapnúť. Je o mnoho komplikovanejšia ako na PS2, to musím uznať, ale verím, že vy borci, ktorí máte radi takéto hry, no tak sa v tom nájdete. Ako môj americký kamarát. Já jako moc rád nemám, ale jak jsem říkal, jestli tady dáte 30 lajků, tak nějakou hru někdy natočím. Tohle je asi konec tohohle videa. Já se s váma tímhletím stromečkem loučím. Čau.